Ostaň tam pod svetlom a trošku prsia zatlač. Tak, stop. Hlava hore. Ešte mám čo robiť. A dobre, minulý týždeň som mal každý druhý deň teplotu. Mi to chodilo hore dole, jak na húpačkové dráhe. Jeden deň mi bolo úplne zle. Čo, mazle alebo nejaká víroza? Nie, nejaký vírus na mňa išiel a som bojoval s tým, jak sa dalo. Som naprašil do seba toľko cečka, že som vypil asi 20 šumivých tablet za deň. Ako v kuse. A potom som sa spolo, dal som si 2 dní voľna a som sa z toho vyspal. Už je dobre teraz. Akurát to cestovanie teraz hore-dole, Bratislava, Vítor, Košice, Vráno, hore-dole. Vy ste mali oceňovanie tých športovcov? Včera. Ako ocenili? Vyhlasovali na Dukle 3 kategórie juniorov, zvlášť vyhlasili neolympijské športy a olympijské športy. V neolympijských športoch bolo 6 semifinalistov, tam sme boli všetci traja, Janka, Purďaková, Igor Kočiž a ja, z kulturistov, čo sme tam boli všetci, ale vyhral to, máme tam rýchlosť, taký motokros na vode, to je rýchlo črný. Mali sme tam chalana, bol dvojnásobný majster sveta a ešte mal 4 medaile, mal z veľkých pretekov. Tak on vyhral ako tie neolympijské. Dobre, v pohode. Všetci sú spokojní, uvidíme, ako tam bude. Ešte jednu idem. Oh.